pripravené sú prvé správy v mesiaci júl. Vítajte pri sledovaní. Rozpráva v zhromaždení Srbska, ktorá trvá už viac ako mesiac, celkom stratila zmysel, shodnotila predsednička vlády Ana Brnabičová. Dodala, že v parlamente bola viac ako 11 dní, lebo chcela ukázať, v akej miere rešpektuje tému samotnej schôdze, na ktorej sa rokuje o bezpečnostnej situácii v krajine. V parlamente sa nachádza aj kvôli požiadavka, medzi ktorými je aj odvolanie z funkcie ministra vnútorných vecí Bratislava Gašiča. Ako Brnabičová uviedla, tejto schôdze sa dožadovali opoziční poslanci, ktorí sa nakoniec na schôdzu nedostavili v dostatočnom počte, čím sa nedosiahlo kvórum. Premiérka to považuje za politické zneužitie parlamentu zo strany opozície. Špeciálny vyslanec Európskej únie pre dialog Srbska a Kosova Miroslav Lajčák zajtra pricestuje do Prištiny na rokovanie s kosovským premiérom Albinom Kurtim. Bude to prvá Lajčáková návšteva hlavného mesta Kosova potom, ako Európska komisia určila trestné opatrenia kvôli nepodnikaniu krokov na deeskaláciu situácie na severe Kosova. Kurti dnes vyhlásil, že tieto opatrenia sú dočasné a niektoré z nich už nadobudli platnosť. Minister stavebníctva, dopravy a infraštruktúry Goran Vesič hovoril s generálnym riaditeľom Eurokontrolu Raulom Medinom. Témou bola spolupráca Srbska a tejto medzinárodnej organizácie v oblasti bezpečnosti leteckej dopravy. Podľa Vesiča naša krajina veľa pozornosti venuje rozvoju leteckej dopravy a bezpečnosti a práve z toho dôvodu je spolupráca s Eurokontrolom veľmi významná. Rezortný minister riaditeľa Medinu informoval o zvýšení kapacít belehradského letiska Nikolu Teslu na 14 miliónov cestujúcich potom, ako francúzska spoločnosť Vinci ukončila výstavbu nového terminálu. Prizvukoval, že štát a spoločnosť aktívne pracujú na riešení problémov veľkých tlačeníc, ktoré vznikli v dôsledku nedostatku zamestnaných na oddelení triedenia batožiny. Ministerstvo školstva zverejnilo na stránke Moja stredná škola zoznam žiakov podľa študijných smerov, ktorí boli zapísaní v prvom zápisnom kole a zajtra bude zverejnený zoznam žiakov prijatých v druhom zápisnom kole. Väčšina budúcich stredoškolákov sa rozhodla, že namiesto ponuky elektronického zápisu využijú osobnú návštevu. V doprovode rodičov tomu tak bolo aj na všetkých troch stredných školách v Starej Pazove. Gymnázium Branka Radičeviča prijme od septembra 120 prvákov a viac voľných miest nemajú. Ekonomicko-obchodná škola má kapacitu 180 miest a ponúka 7 študijných smerov a aj tu sú zaplnené všetky miesta. Technická škola, do ktorej sa môže zapísať najviac 210 prvákov, má ešte niekoľko voľných miest v troj- alebo štvorročných študijných smeroch. Najviac voľných miest 18 je v smere technik grafickej prípravy, 10 miest pre operatérov strojového spracovania, 5 miest pre technikov počítačového spracovania a 9 pre technikov mechatroniky. Na budúcich žiakov v niektorých smeroch čaká aj duálne vzdelávanie, ktoré je čoraz populárnejšie a zaujímavejšie. Na zajtra je naplánovaná odstávka vody z dôvodu rekonštrukcie vodovodného uzla v centre Starej Pazovy. Preto v čase od 7. do 14. hodiny ostanú bez vody užívatelia v časti ulice Zmaji Jovina od ulice Branka Radičeviča po križovatku so Svetosávskou a časť ulice Svetosávska od ulice Zmaji Jovina po kaviareň M38. Ako zverejnila elektrodistribúcia, v stredu 5. júla v Belegiši ostanú bez elektriny v čase od 9. do 12. užívatelia v ulici Kráľa Petra od čísla 49 a 54 po číslo 109 a 120 a ulica Svetozára Miletiča od čísla 1 a 2 po číslo 12 a 31. Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí organizuje tradičné oslavy pamätného dňa Slovákov žijúcich v zahraničí, ktoré sa uskutočnia v Bratislave v stredu 5. júla. Prítomní tu budú predstavitelia Slovákov z celého sveta, od Kanady, Argentíny, Anglicka až po slovenské komunity z Dolnej zeme. Odznie spoločensko-kultúrny program, v rámci ktorého budú aj slávnostne položené kvety k základnému kameňu pamätníka slovenského vysťahovalectva. Pozvánka do kina v Starej Pazove, tak ako dnes, rovnako aj zajtra, sa v kine premietajú dva filmy. O 18. je to titul pre deti Ruby Teenagerka, 90-minútové nové americké akčné dobrodružstvo. O 20. hodine je na programe Indiana Jones, akčný americký film. Vstupné do kina je 350 dinárov.
A ešte počasie, v útorok bude polooblačno, oblakov len pomenej do obeda, inak jasno a slnečno po celý deň. Teplomer bude ukazovať od 18 do 31 stupňov a slabší vietor pocítime zo severovýchodu. A na záver ešte zo pár aktuálnych mien. Dnes vo Vojvodine oslavuje sviatok mena Miloslav, zajtra Ervín a Matea. Pondelkové televízne správy končia. Dovidenia zajtra.